Tak krásny deň to mohol byť. A šup, šup, včelička. Byt má, teda mal prenajatý nejaký Viktor Paučuk. Pôvodom Rus, inak známy anarchista, často chodil na rôzne demonstrácie za legalizáciu trávy, proti americkým konvojom a proti zvieracím farmám. Podľa svedkov nejakí chlapci vošli do domu 2 minúty pred výbuchom. A spektrografia hovorí, že v tom výbuchu bol prítomný dusík, acetón, hliník a jód. Jód? A červený fosfor však? Áno. Takže oni tu varili perník? Pán major, vy nie ste až tak blbý. Perník? No nie. A prečo pre Boha pracujete pre políciu? Prítomnosť jódu teda vyvracia výrobu bomby, ale potvrdzuje, že sa snažili o eukartovú syntézu. To je čo? Výroba amfetaminu. Na drogy to ste odborník však? Áno. Varili tu perník, ako už aj váš bystrejší kolega pochopil. A buchlenvarná nádoba. Vy ste samozrejme stále presvedčená o tom, že sa tu odpálili nejakí anorektickí anarchisti, ktorí sa dopustili toho najväčšieho vegánskeho hriechu, keď omylom zjedli slaninu. Na obyčajný výbuch varnej nádoby je to tu až príliš zničené. A čo tie letáky? Trasy vojnových vlakov, kanistre a ľavičiarske knihy. Tie trasy sú namalované na tratiach, ktoré sú už dávno zrušené a po ktorých by neprešli ani americkí mariňáci na ruských tankoch. Knihy majú zlepené stránky, takže ich nikto nikdy nečítal. A čo bolo ďalej? Aha, letáky! Tie majú stále cenovky z kopicentra. Vy by ste si dali v nejakom kopicentre tlačiť extremistické letáky? Ja rozhodne nie. A čo je podľa vás tá druhá možnosť? No, že sa vás snažil niekto naviesť na falošnú stopu. Čo by sa mu aj podarilo, keby som tu nebol ja? No, chcete nás znovu presvedčiť, aký ste geniálni, zatiaľ čo my sme tu úplne zbytočne. Áno. Nie. Lenka, vy ste dnes výnimočne užitočná. Bez vás by som si to nevšimol. Čo? Toto. Jeden odišiel tadialto. No, skôr odletel, ale to by musela byť dole nejaká krvavá placka. No, nemusela. Tie polámané konáre nám ukazujú trajektóriu letu niečo, čo vážilo tak približne 80 kg. A to by prežil? No, vylúčiť sa to nedá. Tie konáre mohli znížiť jeho kinetickú energiu o polovicu. Čo je za tými stromami? Nejaký ústav pre dôchodcov.